Takto to počas maturitného týždňa vyzeralo na oboch mijavských stredných školách. Nervozita, napätie a rozpačité úsmevy študentov čakajúcich na chodbách, kým príde na nich rad, aby sa mohli postaviť pred zelený stôl a ústnou maturitou završiť svoju skúšku dospelosti. Na gymnáziu a priemyslovke ju spolu absolvovalo 163 maturantov. Sná dobre, no. Dobrá téma, dúfam, že bude. A tak, slovenčinu to snáď aj dám. Odborné som dal na dvojku, takže som rád. Bojím sa. Uvidím, ako tá téma bude osnou dobrá. Ešte slovina ma čaká zajtra. Odborné mám v pohode. Tak ja neviem, no záleží o tom, jak mi sadne téma. No keď sadne, tak snáď dobré, a keď nie, tak to už ja, no. Ale tak snáď nejako za tie 4 roky sa niečo nalepilo na mňa. Ale pre tú angličtinu a je už iba Toma čaká, tak snáď to nejak dobre dopadne. Občiansky preukaz si prosím. Dobre, a nech sa páči vybrať číslo. 17. Číslo 17. Dobre. Maturit sa zúčastnilo tento rok 93 študentov 4. ročníka. Maturovalo sa zo všetkých odborov, ktoré na priemyselnej škole ponúkame, to znamená technické líceum, elektrotechnika, mechatronika, strojníctvo, logistika a takisto aj mechanici nastavovači. No a percentuálne asi najúspešnejší boli študenti technického lycea, ktorí všetci zvládli maturitnú skúšku, zúročili teda svoje vedomosti, ktoré nadobudli na škole počas 4 ročníkov. Bohužiaľ niektorí, konkrétne 7 žiakov, podcenilo prípravu na maturitnú skúšku a tak teda sa zúčastnia ešte v septembri opravnej maturitnej skúšky. 12. Niektorí naši učitelia naozaj odvádzajú špičkovú prácu a tým pádom sa to odráža aj na tej kvalite tých našich absolventov. Ukazujú to aj nejaké objektívne meratele, výsledky, či už sú to výsledky externej časti maturitnej skúšky, ktorú monitoruje NÚCEM, v ktorej naša škola pravidelne dosahuje veľmi dobré výsledky, alebo je to štúdia nezávislej agentúry INECO, ktorá zaradila niekoľko rokov po sebe v posledných rokoch našu školu medzi top gymnázia na Slovensku. Tento rok maturovali 3 triedy, 2 zo štvoročného štúdia, 1 trieda z 5-ročného bilingválneho štúdia, dokopy 70 študentov. Okrem jedného všetci zmaturovali, takže okrem jedného to majú úspešne za sebou a ten jeden bude absolvovať opravnú skúšku v septembri. Na vysoké školy sa hlási tento rok približne 60 študentov toho 4. ročníka, čiže vysoký percentuálny podiel. Vzhľadom na to, aká je situácia v školstve na Slovensku, tak prijatý je prakticky každý, ktorý spraví maturitnú skúšku. Ale najmenší percentuálny podiel je z odboru mechanik-nastavovač, kde chlapci idú prevažne do výrobného procesu. Je teda vidieť, že absolventi priemyselnej školy Mijava majú okamžité uplatnenie na trhu práce aj bez toho, aby museli absolvovať vysokú školu. Drvivá väčšina študentov pokračuje štúdium na vysokých školách, u nás aj v zahraničí. Mimoriadne preferovaná je Česká republika, Brno, Zlín, potom vysoké školy na Slovensku samozrejme. Myslím, že môžeme hovoriť v percentuálnom vyjadrení nejakých 98% ide na vysoké školy.